Jo, dámy a páni, zdravím vás u ďalšieho videa. Dneska tu budeme hrať Minecraft a budeme hrať že som ovládol jaskyňu Lomec. Zoberte si niečo pekné k videjku, napríklad voľaké jedlo a ideme na videjko. OK, dámy a páni, chcem vám ukázať, že ako som tu pokročil. Moc som nepokročil, ale hral som to, takže tak. To si omrkneme jednu vec. Ok, máme to. No, tak pozrite, trošku som takto pokročil. Toto dneska takto vylepšíme. Tam bol železo. No a snad sa nám tu žiadni slimovia, zombíci, creepery a skeletoni nebudú spawnovať. Takže tak, a ak dáme do letných prázdnin 50 lajkov, tak ešte v ten deň urobím livestream vo Fortnite, takže dávajte samozrejme like a aj odber, aby vám neprepáslo žiadne video. No a teraz by som chcel sa tu koknúť v obzerači, je všetko takto vysvetlené. Teda vysvetlená ako myslené, že všade či je torčky, či sú. Tu sem položím. A cobblestone deep slate, to by som chcel ako keby urobiť túto zem. Takže asi aj mňa by napadlo, že začnem. Ale ešte to tu trošku vykopeme. OK, dáme páni, mňa by napadlo, že takto hneď začneme stavať. A počkajme sa, že tu počujem slime. Vy si robíte srandu. Čo tu chce slime? Nie. Ježiš sa tu spavnú. Toto čo je? Títo mali mi neprekážajú tu ani... Ale čo, jak sa tu mohol spavnúť? Tomu ja neverím, že sa tu spavnú. Posledný 1v1. Mám ho. Nice. Díky Bohu. Teraz sa to asi ešte lepšie osvetlím. Ja som si neistý. Tu by sa nemohol spavnúť. Tam by sa ani nezmestil. No a ja by som sa rozhodol, že pôjdem ešte naťažiť ten voľaký deep slate, aby sme potom tú podlahu tam mohli urobiť. Jejda, tak tam nechcem no, tak to som nedomyslel. No, tak začnem túto kopať deep slate. Asi by ma tak napadlo. Takže trošku vyššie idem a tu začnem kopať 100% ten deep slate. Ešte tento zničím a to by malo byť všetko, no. Môžem sa vrátiť hore. Zase počujem slima. To je nereálne. O môj Bože, on tu naozaj je chcipný. Ešte aj týchto malých, ale títo nič nerobia, dobre. Ich zabijem raz, dva. Hop, I dead. Ale jak vy to tu je 100% osvetlené. Ale ja tomu nerozumiem. Vybil sa mi ovládač, nevadí. Rýchlo. Kým ma odbachne voľaký creeper, to nechcem. Dobre. Skoro som bol RIP. OK, toto takto urobíme. Takto. A už mi zmizol, teda už mi vlastne došiel deep slate, no nevadí. Ja by som v strede chcel urobiť aj takto trošku z cobblestone. Vyzerá to normálne, počkaj, ešte to takto zostávam. OK, dáme páni, vyzerá to docela normálne, takto zničím, aby to bolo takto vyrovná. Práve jeden cobblestone mi chýba, no nevadí, ešte naťažím. Nemám problém to takto urobiť. Ešte trošku naťažím a ešte trošku našadím a ešte trošku našadím. Po chvíľke ťaženia.
Je tam creeper, o môj bože. Ne, tam je creeper, vidno jeho nohy. Ne, počkaj, ja sa ho musím ľahko zbaviť. Ne, už odišiel? Nie, on tam je hore, on tam na len čaká. On je len slepý, ale vie, že som tu, on je len slepý a hluchý. Takí movovia jednoducho sú, no čo len k tomu poviem. No, radšej tam nejdem. No, neviem, čo mám vlastne. No, poď sem, idem dať fight. Poď, vybuchni. Hop, hopla, yes. Yes, dáme páni, dali sme creepera. Teraz by som asi šiel hore, ale ja sa bojím, že tam niekto bude. Počkaj, si skontrolujem, pôjde. OK. Dúfam, že tam nebude creeper. Dúfam. Nepočujem tam nič. Že by nič? Nie? Nič tu nie. Len to nechcem zakriknúť. Jeden. Ale prší. To nie je dobré, že prší. Pretože vlastne to... Zombíci vydržia aj skeletoni. Onku prší, tak oni vydržia. No tohto musím zabiť. Yes! Armor. Tak toto si dám na seba. Bum. Je to tam. Ešte aj toto. Sme vyzbrojení, dámy a páni. Sníle meso, či plesnivé meso. Neviem ani, ako sa to volá. Rotten flesh? What the hell? Čo to je? Čo som skôr ja? Ty kokso, ja som tam hovoril jak malé decko, ty kokso. OK, dúfam, že tu nikto nebude. Však, skontrolujem v pohode. Nikto tu nebude, že? Prosím. Oh my god, ty kokso, on bol tak tesne. No, tak. Ty kokso, ja som sa strašne ľakol. Hej, ty pavučík, veď si v tome neutočíš po mne? Neviem, asi nie, to je dobré. Dám sem cedulu proste, len aby nikto na mňa zozadu nevybafol. By som bol veľmi rád. Dáme sem cedulu. Cedulu? What the heck? Jaskyňa Loumec. Tak, dáme páni, toto máme. Teďka, to už ide byť noc, tak ja sa idem vyspať do postielky. Vyspíme sa. Dobrú noc. No a na ďalšie ráno. Dámy a páni, toto už by som chcel zakončiť. Dúfam, sa mi nejako páči, like, odber, zvonček. Budem veľmi rád do tých letných prázdnin, 50 odobrateľov. A keď to dáme, tak viete čo. Takže čau!